Polícia dnes v Košiciach zadržala ďalšiu osobu podozrivú v kauze obchodovania so steroidmi a anabolikami. Kriminalisti spolu s kukláčmi mali minulý týždeň raziu v známom Spisko na Novoveskom fitness centre. Vtedy zadržali štyroch ľudí, traja sú už na slobode. Jeden z nich, majiteľ fitness centra, je väzobne stíhaný. Policajti pri prehliadkach domov a aut našli zakázané látky, teda anabolika, steroidy a hormóny v hodnote takmer 135 tisíc eur. Policajná akcia ešte stále nie je ukončená. Či bude viacej obvinených, v tomto prípade v súčasnej dobe vám povedať neviem, vzhľadom k tomu, že prebiehajú ďalšie úkony, ktoré spočívajú v dokazovaní vo výsledkoch v konfrontáciách.